Ktorá z vás viac chrápe? Ktorá viac nadáva? Dobre. Ktorá trávi viac času na mobile? Kto z vás je väčší bordelár? Ktorá z vás viac chrápe? Ani jedna. Dobre, ktorá ľubí viac spať? Ktorá viac nadáva? Ktorá z vás stráví pred zápasom viacej času pred zrkadlom? Ktorá viac nadáva? Ktorá z vás vydrží mať zadržaný dých dlhšie? Chytite si nosy. 3, 4, 3. Podľa mňa sa nikdy nemusí dýchať. Však odpadnem tu. Ktorá ľubí viac spať? Ktorá stráví pred zápasom viacej času pred zrkadlom? Poď, ideš. Nepozeraj! Ktorá viac nadáva? Ja nenadávam. Ja nenadávam. Dobre?